seminár je prvý seminár tejto úrovne, ktorý vôbec na Slovensku prebieha. To znamená, že jeho hlavná úloha je úloha informačná, úloha osvetová, aby vedeli ľudia, ktorí sa tohto seminára zúčastnia a vďaka vám aj zvyšok verejnosti, čo to striedavá výchova znamená. Ako sa striedavá výchova robiť dá, ako sa k nej dá dopracovať, ako sa to deje v iných krajinách, aký to môže mať efekt, ako to robiť, aby to mohlo fungovať čím ďalej, tým lepšie. V podstate aj nejaké osobné skúsenosti, neviem, priamo z môjho osobného života, ja zatiaľ mám tento problém a dúfam aj taký problém nebudem mať, ale mám plno priateľov a známych, ktorí takýto problém mali. Začal som študovať podrobne tieto materiály a zistil som, že táto striedavá starostlivosť je naozaj v zákonoch Európskej únie, v Nemecku, vo Francúzsku, vo švédskych, alebo teda v severských krajinách, vo Švédsku, Norsku, Dánsku. Platí v Čechách od 98. v Spojených štátoch, majú s tým veľmi dobré skúsenosti, takže som si podrobne preštudoval tieto jednotlivé zákony, ako s tým nakladajú a pokúsil som sa takýto zákon predložiť. A som teda veľmi rád, že to nakoniec prešlo.